Práve som podpísal dokument, ktorý som ešte nikdy v funkcii predsedu parlamentu nepodpisoval. Dámy a páni, od piatku sa pozeráme na podanie, na návrh, na vyslovenie nedôvery pani ministerke Šimkovičovej, ktorú podali poslanci strán PS a SAS. A od piatku, ako počítame, tak počítame. Žiaľ, máme tu len 28 podpisov z jednej aj z druhej politickej strany ani o jeden viac. Každý poslanec v Národnej rade vie, alebo by aspoň mal vedieť, že v zmysle ústavy môže návrh na vyslovenie nedôvery akémukoľvek ministrovi alebo premiérovi podať minimálne 30 poslancov Národnej rady. A keďže sme počas celého víkendu naozaj nikde v podateľni nenašli ani jeden podpis, navyše musím dnes podpísať rozhodnutie, ktorým konštatujem, že tento návrh opozície PS a SAS nesplňa podmienky stanovené ústavou a nie je možné takúto schôdzu, ktorú si želali ani len zvolať. Že do budúcna odkazujem týmto pánom a dámam z opozície, ktorí majú vždy plné ústa pravdy, aby sa naučili pravidlá Národnej rady a aby ak chcú odvolávať člena vlády, tých podpisov na budúce priniesli 30. Viete čo, vážení priatelia? Surik so Šemečkom mi pripomínajú výborný fór, ako sprievodca vo vlaku vstúpi do kupé, kde sedia piati naši spolupčania a pýta si od nich cestovné lístky. Dostane do rúk štyri lístky, prekvapenie pozrie a hovorí štyri. A jeden zo spolupčanov odpovedá však štyri. No ale vás je tu päť, nedá sa sprievodca. Dostane odpoveď. Však 5. Počkajte, chlapi, pokračuje sprievodca. Mám štyri lístky a vás je tu 5. Však 5 ozve sa skupé. Ale len štyri lístky stráca trpezlivosť sprievodca. Však štyri nedajú sa spoluobčania. Doriť, ak mám štyri lístky a vy ste tu piati, tak jeden z vás cestuje na čierno. Však to logicky uzatvára osadník. Predseda parlamentu Peter Pellegrini musel dnes odmietnúť opozičný návrh na odvolanie ministerky kultúry, lebo mal málo podpisov. Ak chcete aby Národná rada rokovala o návrhu na vyslovenie nedôvery ministrovi, potrebujete minimálne 30 podpisov poslancov Národnej rady. Tak hovorí ústava. Tento ústavný článok pozná každý a za 30 rokov účinnosti ústavy nepoznám ani jeden jediný prípad, kedy by niekto z hlúposti podal návrh na odvolanie ministra, ktorý by nesplňal túto základnú ústavnú požiadavku. Až sa našli dve strany, pad a mat. Progresívne Slovensko a Sloboda a Solidarita, ktorým sa podaril tento neprekonateľný rekord. Podali návrh, na ktorom bolo 28 podpisov, rozumiete? Opozícia ide do významného ústavného aktu, do návrhu na odvolanie ministerky kultúry pani Šimkovičovej a ani si nezráta podpisy. Toto môžu len takí babráci ako Sulík, ktorý prepil bar v Dubaji za štátne peniaze a náš Mončiči, mladý Šimečka, pochádzajúci z rodiny, v ktorej sa o Slovenskom národe hovorí ako o zbabelom malom národe, ktorý nikdy za nič nezabojoval. A títo chcú riadiť Slovensko. Predstavte si, že by takúto blamáž vyrobili v nejakej dôležitej medzinárodnej procedúre. Ministerku by sme aj tak nikdy neotvolali. Má suverénne slovenské zdravé názory. Taká má byť ministerka kultúry. Takže, pán Sulík, pán Šimečka, potrebujete 30 máte 28. Či idete na to ako naši spolupčania? Však 28. Česť a sláva našej slávnej opozícii. Po takejto hambe by som nechal ministerku na pokoji a začal by som sa vážne zaoberať otázkou, kde sú druhovia z NDR urobili chybu. A vy, priatelia, urobte test smerom a Ficom. Čo by sa dialo v týchto hodinách, keď by som sa ako opozičný líter takto zhovedil? Pekný deň. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.